Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Filter a máme tu tretí level Najdi v poli reťazcov palindrom. Palindrom je také slovo, ktoré keď čítame odzadu, tak dostaneme ten istý výraz. Napríklad v tom prvom poli je palindrom. Keď to preložím do slovenčiny, Mikuláš v NASA. A keď to čítam odzadu, dostanem to isté slovo. Vidíme, že sa ignorujú medzery, malé, veľké písmena. A ak nenájdeme žiadny palindrom, vrátime prázdny reťazec. Inak vrátime reťazec, ktorý obsahuje palindrom alebo palindromy. Takže čo bude prvkom toho tej funkcie získaj palindromy. Je to pole reťazcov. Môžem to nazvať pole. Použijem metódu filter. Takže return na to pole zavolám metódu filter. Čo bude prvkom toho pola, bude to nejaký výraz. Môže to byť jedno slovo, dve slova. Tak nazvem to výraz. A ten výraz zostane v tom poli v tom prípade, že keď ho prečítam odzadu, bude to isté slovo. Tak musím si náskôr vytvoriť nejakú pomocnú funkciu, ktorá mi uľahčí prácu. Chcem daný text dať dokopy bez medzer a chcem dať všetko na malé písmená, aby potom, keď to budem porovnávať to odzadu, ten výraz s výrazom čítaným alebo písaným odzadu, aby mi vyšlo to isté. Tak tú pomocnú funkciu si nazvem, môžem to dať hneď na peťku, znormalizuj. Znormalizuj. Tým myslím odstránenie medzier prípadných a zmena celého textu na malé písmena. Ten výsledok vrátime. Takže máme text a použijeme tu metódu, ktorá nám odstraní najskôr medzery. Premeníme ten text na reťazec podľa slov, takže medzi tie apostrofy dám medzeru. Tým napríklad pri Donaldovi Trumpovi získam pole, kde bude Donald, prvý prvok, prvok s indexom 0 a ďalším prvkom bude Trump. Keď to bude mať takto urobené, potom to zase spojím naspäť. Ale spojím to bez medzery dokopy, takže dám dva apostrofy vedľa seba. Tu je medzera, tu nie je žiadna medzera. Mám to spojené, ešte sa zbavím veľkých písmen, použijem metódu tu lowercase. Tak sme získali od jakého textu text spojený dokopy bez medzer a všetko s malými písmenami. Tento filter bude komplikovanejší, takže použijem množinovú zátvorku. Hneď si tam dám nakoniec aj bodkočiarku, aby som na to nezabudol. No a môžem si tu vytvoriť pomocnú premennú. Nech výraz n, to už bude znormalizovaný výraz. To znamená odstranené medzery a všetko malé písmena. Takže zavolám tú funkciu, ktorú som si vytvoril, znormalizuj s daným výrazom.
Takže mám znormalizovaný výraz a teraz to idem porovnávať. Tá funkcia filter musí vrátiť nejakú logickú hodnotu, ak bude pravda, daný výraz zostáva v poli, ak to bude nepravda, tak ho vyraďujeme z pola. Tak ideme porovnávať, či ten znormalizovaný výraz sa rovná znormalizovanému výrazu, ktorý dostaneme, keď ten znormalizovaný výraz čo s ním urobíme, keď ho najskôr rozdelíme na písmenka, pretože chcem použiť metódu reverse a tá nefunguje s textom, iba s polom. Tak rozdelím to na písmenka, keď sú písmenka dva apostrofy po sebe bez medzery, takže mám písmenka, teraz tie písmenka prehodím, mám pole písmen prehodené a teraz to musím spojiť späť na ten normalizovaný výraz pomocou join. Vidím, že sa mi to posúva, to znamená, riadok je už príliš dlhý, budem to musieť rozdeliť. Dám to takto. Tabulátor. Takže toto by malo byť v poriadku. Výraz rozdelíme náskon do pola písmen, prehodíme písmena a spojíme to späť. Porovnáme to, ak to bude pravda, tak ten výraz v tom poli zostane. Skúsime si zatiaľ, či to funguje. Nebude to ešte celkom dobre, pretože sa nám má vrátiť nie pole, tý zvod, ale reťazec. Ale to už bude ľahké. Vidíme, že dostávame správne pole, prázdne pole a pole s dvomi palindrónmi. Neviem, čo som tu už povedal, tento sa mi páči. Odĺžení malomocného. Takže jedine, čo nám zostáva, je urobiť nasledovné. Na to pole použiť metódu join. A prvky toho pola spojíme čiarkou, za ktorou bude medzera. Takže apostrofy, čiarka, medzera. A vyskúšame to. Všetko zelené. Dúfam, že sa vám táto lekcia čertovsky páčila.